Ahoj, já tě vítám u dnešního videjka a jo, mám velké překvapení, protože já jsem mal včera, presne 6.4. o mnoho veľké štěstí. Jo, čo som mohol mať za štěstí? Otvíral som skinkejsky, otvoril som dve, na prvý pokus mi padlo úplne sračka mi padla a jako druhé. Nechcete vedieť, čo mi padlo, jo? Ja som presne otevíral tieto skinkejsky číslo 3. Môžeme sa pozrieť na tento look, proste takéto prďoviny, jo? Ale čo mi padlo, guys? Možno už tušíte to, nie som si istý, či to tušíte, ale musím vám to povedať, ja som tak šťastný, guys. A je to presne na knife. Jo, ja neviem, jak sa mi to podarilo. Pelixong mi padol, ten najvzácnejší krlič, jo. Skokso aj tohleto, ale tam je... Skokso, a mne padol tento najvzácnejší skin, dá sa tak povedať, ja ho tak berem. Normálne, jak mi to mohlo padnúť, o môj bože, guys. Ja to nechápu, ja to stále nechápu, jak proste som taký šťastný vec, že iba z druhého. Inak, keby ste sa pýtali, čo mi padlo ako druhé, tak mi padol tento obraz. Ach jo, ja som bol fakt nešťastný, ale kamo, ty kokso, však podívajte sa, jak sa tu točí. Nie je možné, že mi to takhle tak padlo. Sa mi to strašne páči. Ja som vždycky si z toho vytváral taký kartón a nech mám šťastie. A proste teraz, keď som dostala, akože kúpil som si Robuxy, tak proste mi to padlo. Super, ne? Podívejte si, jak to točím. Ty kokso, to je fakt banger. No je škoda, že teďko moc Rivals nehrávam. Akože nejak predtým, že proste farmím mega, že furt to hrajem niekoľko tryhardím. Ja proste si ho niekedy zahrám hodinku a pol a potom idem už inak šery. Ale inak s týmto úplne banger. Pozrite, ty kokso. Úplne, ja si teďkom dám trubku, takto budem behať. Takto ho hitnem do hlavy a automaticky on dostane headshot. Dobrý, ne? Dobrý som v tom nožiku, nemyslíte? No, ako neviem, som úplne v tom dobrej, ale tak podľa mňa sem ne. Ja podľa mňa viem ovládať nožík, ale nie som zase nejaký extrémny profík, jo? No proste už vidíte, jak to hrajem, jo, ten nožík. Ohodnote mi, že jaké som mal percenta na to z dvoch skincasok, pretože ja úplne neviem, jo, ale asi som tak lucky. Jeme 1v1, ale uvidíme, či to dáme. Skúsim ho prehovoriť na knife, že nech dáme 1v1 knife, ale 100% bude RPGčko a takéto prďoviny no-skillové. Inak napíšte mi niky, máte subscribe, lajky, ako si môžeme niekedy sa dohodnúť a zahrať si spolu Rivals. Niekedy, keby som mal nejakú giveawayku, tak vám givnem skincasku a vy si poviete, že jednotku, dvojku alebo trojku, to mi je úplne jedno. No, všetky stojí takisto. Ale až keď bude celkom dosť veľa komentárov, bude mať dosť veľa ľudí na svojom YouTube kanále, takže rozhodne tu lajkujte, odoberajte kanál a môžeme sa vrhnúť na hru číslo 1. Pretože nejaký typek to livnul. Tento typek sa volá Abuba 298. To zaujímavé. Takže ma zaujíma, ja chcem hlavne hrať arénu, pretože tam je to najlepší. Ja s týpek som ju... No ja má mobil. Sakra. To bude celkom, guys, ťažký, jo. Pretože on má aimbot, jo. A ja aimbot nemám moc. Ale skúsime to. Tak ma chcel zavraziť, ale nepodarilo sa mu to. Nice. Zatiaľ vyhrávame a to má... On má väčší level, má 122, jo. Nice. Ne, on ma zamrazil. Ja, ale
Poď, co si to skoušíš? Čo to skoušíš, Bráško? On ma chcel takto, jo? Dobre, kamaráde. Ale to sa ti podľa mňa nepovedal, bo keď áno, tak sme guys v prdeli. Ne, a má normálny nožík. To je trapás, ale taký lepší než nič. Počkaj, ja som si nestihol. Ja si dám asi tiež také phrase. Ne. Typek. No, ja ma furt zamrazuje. Tak viete co, ja skúsim tohleto. Mu zamrazovať. Dobrú taktiku vymyslel. Sakra. Yes, dali sme to. Ale dobrý som, ne? Ohodnete ma z 1 z 10 bodov, že jak som dobrý v knife. Ja by som si úprimne dal nejakú 6 alebo 7. Tak. Nechytilo sa. Ojoj, on mi ubiera. Musím ho zamraziť nejako, ale neviem ako. Skúsim na ňu nejakú taktiku. Yes! Ja som netrafil. Nie, prečo som to neviu? No super, úplne som to dokašľal. Ja tak neviem robiť s týmto freezom, to je úplne hrozné. Som úplne 0 bodov z 0. Víte, ja to vôbec neviem delať. Ma to tak štve. No, aspoň, že něco, no. Ja s týmto freezom vôbec neviem robiť. Zamrazovať. Mne sa to nikdy v živote nepovede. Možno zo 10 pokusov sa mi to povedie raz. A to by bolo fakt, že mega good. Yes! Is delayed, money. Sorry, že mám taký, akože som ukázal, ale kámo. A celkom ako dobrej bol. Musím ho pochváliť. You are good. Si dobrej. No ja som napísal raj. O môj bože. Neviem písať na chatu ako. Tak. Jaký máte, napíšem mi, aký vy máte level, pretože ma to asi zaujíma, ale určite všetci tu budú. Ale neklamte, jo. Nie, že zase to uvidím. No ja mám level 2000, mám strik 50 000 alebo kolik. Lidi, neklamte. Neklamte, jo. To je úplne v pohode, keď budete mať menší, alebo keď budete len začínať, ale hlavne nech nemáte level číslo 1. Lebo keď áno, tak to vám dám asi skinky. Teda čo? Ne, nic. Ne, typek má 199 ľudí, nemôžeme prehrať, ale keď prehráme, tak bude mať 200. A to my nechceme! Musíme sa snažiť. Skúsime ho domluviť na... Jaj, lebo typek má... Typečku, hlavne buď no skill vec. OK, no skill plus auto, no tak kamo... Ja som v prdeli. Easy gun. No tak toto bude podľa mňa celkom ľahký kolo. Lebo minulé videjko som furt prehrával, toto budem iba furt vyhrávať. Tak iba ja myslím, jo? Ježiškám, to úplne sakra... On získal to rifle? Ten lepší? Nice. Kámo, Borovský je no skill. No, Borovský je no skill. Yes! Ja som to dal! Mne sa to skoršie započítalo! Yes, guys! Aj keď bol no skill, no tak som ho porazil, ale ledva. Mňa sa navzájom, ale ja som ho ako prvý zabil. Kámo, nehovor mi to. Aha, on má iba toto, okej. Už som sa bál, že má granátomet alebo tak. No to by som bol cooked. By som bol uvarený.
A ide tiež nožíky, tak uvidíme. Jaký má nožík vôbec? Musím, buď ma on zabije najskôr, alebo... Aha, má ten, jo? Nice. Akože, ten je tiež dobré, ale mne sa veľmi páči, keď sa on otáča tento, lebo ten jeho sa ani moc dobre neotáča, ale to sa mi moc nepáči. Prosky... Yes, to som ho dobre nachytal. To bolo dobre, ne? Ne, to je fakt dobre, toto som robil fakt dobre, podľa mňa. To je fakt, že aura. Lebo tu veľmi som nemá moc veľa ľudí a každý hovorí, že strašne každému zavidia. Už mne budete zavidieť, ale akože nemyslím to zlom, jo? Snáď keď budem rozdávať skinkesky, alebo tak, no tak tiež vám niečo dobre padne. Nie ako mne, že mne všetko padne až na 5. pokus, jo? Akože padlo mi to na druhý, jo, ale ja som predtým otvoril aj iné pred asi pol rokom, alebo tak. Ale podľa mňa skincase číslo 3 je proste best, tá je najlepšia. A je najlepšie, keď máte hneď iba jednu vec. A rovno vám to padne na to. Ako posledné, čo by som moc chcel napríklad, je dobré mať napríklad na rifle ten minigun, alebo čo to je. No tam zo skincase 3, no tak tam máš taký lepší skin. Sa mi mega líbi. Ten typeček to asi má. Bro, prečo je RPG? Bro. RPGčko. OK. Dnes máme už Winstrip číslo 2, že by sme mali Winstrip číslo 5, ale to ako neviem, no. Je tu nejaký nový kód? Si sa to načíta. Najlepší typek proste má 25 652 Winstrip. On 25 000 krát teda vyhral po sebe. Čo ja nechápem. Čo by som ak zvíral. Ja najväčší Winstrip som mal tuším... najlepší Winstrip som mal tuším 26, alebo tak nejak. A potom prišiel proste typek, ktorý ešte RPGčko mal... No granatomet mal tuším a... Úplne... Není šanca, no. Že by som to vyhral ako. Sorry for this. OK, začneme no. Uvidíme, koľko typeček bude mať level a či budeme nejaký Winstrip, lebo keď... Pora... 140, tak toto... Áno, mobily. Ja už by som chcel nejako na počítači. Alebo také, ale viem, že ľudia cez FPS-ko, alebo cez Xbox sú tiež kámo dobrí, ale že tiež sú moc dobrí. Tak uvidíme, či typek pôjde s nami Knife, ale na mobile neviem, či sa dá moc dobre hrať Knife. Kde je typeček? Yeah! Yes. Točíme sa ako kolo kolmínske. Nice, dobre som... Wow. Nice. Skúsim robiť... Yes! Nice, kámo. Nie, kámo. Čo nie? What is it? Nice. Díky, bro. Vážim si to, že ma ceníš. Ja som dobré ako. Ja chcem ti niečo... Ja hrozne chcem ti niečo napísať, jo? Ty som... Sakry, dobre. Good, dobre. Good. To robil dobre, ako. Som ani nestiel zareagovať. What? Ty kokso, tak to ale nechápem, jak udelal. A to som si myslel, že ho jak najprv. Poď ko mne. Chlapečku. What? Wow. Tak toto fakt zavidím. Tam typek to obrátil. Tak on je...
ty lepší? Ja nemyslím si. Taká, neviem. Tomu nehovor, že typek ma porazí. Ja vedela, mám tam lepšie vecičky. Oh my gosh. Yes, dali sme to. A má tuším normálny nožík, ale taký je dobrý. No to je vlastne to isté, jo, len ten dá sa mi víc. Tak uvidíme, kto vyhraje. Komu ja som toho dal? Ja som dal kamo GG. Yeah. Počkaj, ja si ho chcem predať, ale fakt dobre. Počkaj. Dáme party, že by sme spolu hrali? Ono ešte nevadí. Ale už máme Winster 4 ale dobre, máme ho vo friendoch. Vypadá, že je fakt good. No akože, není nejaký hater, jo, takže tomu. Hej, dnešný videjko bude celkom dlhý, jo. Akože nebude zase nejak dlhý, ale hej, lidi, keď olajkujete strašne videjka toto, tak ja možno urobím nejakú giveawayku o jednu skincasku, takže píšte niky a keď bude fakt veľa lajkov a toto, nazdieľajte to kamarátom, nech mi dajú lajky, nech to tam namaští ten, jak proste rezen namaští na pambici. Proste musia to tam namaštiť. Už tu máme nejakého z PlayStationu. Má 156, ja hovorím. Lidi so Playkom alebo s Xboxom, to je úplne jedno. Majú tiež akože dobrý vkus v tom. To skúsime. Typek sniping, nice. Aha, tak nesnajpí, to nie je snajperka. Bro, proč si dal skill? More. Bro. Why no skill? A prečo používaš také ličby? Lebo tie sú no skill. Jako fakt to bude na mňa používať, Moro? OK. Ja chcem borec. Ja sa nebudem terapiť proste s týpečkom, ktorý je no skill. Keď proste chce ja bojať no skill, tak budem taký, áno. Ja mu prečo používať takéto hovanie? A snáď vyhrajem. Nech mu toto platím, že nemá byť no skill. A zrazu už robím toto nožíky. Keď ja mám. Nemáš byť no skill, tu máš želko za to, ako. Proste lidi, nebojte sa toho, proste keď je nejaký proti vám typek, ktorý je no skill, no tak proste tiež používajte to no skill. Keď to bude tiež robiť, no tak proste, vypýta, že proste to stratíte, ako. Winstrig alebo také veci. Proste, nie na to doplatí typek, keď je no skill. A keď ste v nejakých veciach fakt dobre, no tak to kľudne používajte tie normálne veci. No, typeček nemáš. Vyhraj len kvôli RPGčku. Za to, že ty si no skill. Mohli sme mať normálnu hru a mohol si ju vyhrať. Ale keď proste nechceš... Ja ti do toho nenutím. To však to je tvoja vec, no. No skillom. Ja ti to jenom vrátim. Aby si nedelaj to, aby si to nerobil ďalším ľuďom. A takhle tak ako. Takže typek snad sa ponaučíš. Potom po tejto prohre. A typek už ide snajper. Tak ješ normálne? No tak poď. Nice. A budeme prejsť tu... Fajn, ja budem už používať RPGčko, ale nech to tiež nepoužívajú. Nech je to fajerové, jo.
obrovský, alebo ja proste beriem pravdu, jo. Sice môžem mať niekedy rage bait, ale tak. Ešte, že posledný krát už tak nejal. Ale aj dobrý si bol, dobrý. Jo, vidíš toto videko, typek, no tak bol si celkom dobrý, ale prosím ťa, nepoužívaj no-skill veci, no. Akože jo, ja si v tom nemôžu zakázať, keď proste týpek má rád no-skill, no tak nech to používa, ale proste proti iným hráčom, proti začiatočníkom, alebo proste všeobecne, tu nemôže byť nejak superové, jo. Máme tu proti sebe Oliver alebo Olove, ok, typek má fakt divné, no. Uvidíme, jaký bude mať level, ale podľa mňa bude mať nižší než ja. Prosím, chcem mať niekoho, kto má nižší level. Týpek má 100, nice. A na čom hraje? To je mobil, že? Zatiaľ je jedenkrát PlayStation a asi samé mobily. A tak to je samozrejme, že proste typci nemajú napríklad na počítač alebo na playko, tak viacej je ten mobil, no. Však to ja beriem, no. To je v pohode, jo. A typeček... Vypadá, že není nosky, takže supíš. Používa rifle. Ty kosa, ale dobre sa vyhýba. Nice, dali sme to, guys. Ale podľa mňa v tých nožíkoch som fakt dobrý. Akože nechcem flexiť ani nič také, jo, ale mne sa proste páči, že mám proste takto, že dobre to ovládam, no. Proste ja sa musím pochváliť, ako. Keď ma iní nechvália, no tak mne to nevadí. Ale nech ja som na seba pyšný. Typek. Jak to furt tak rýchlo uteká? Spíš jumping, furt počujem nejaký jump. Ojoj. No tak pre typka vin. A to jak jumpuje? To robí nejaké zvuky. No to bude mať asi nejaké toto. Nejaký item jumpovací. Tu mega rýchlo jumpuje. Vidíte? Tak děláš, typečko. To ten log dělá? Alebo že by typek mal autojump, že akože skript? Asi nemyslím. A nemôžem trafiť, keď furt skáče. Jak? Kamo borec, jak skáče dvakrát víc? Možno náhodou skripťák, akože ja fakt neviem, jo. Ale zatiaľ za svoju kariéru Rival som to nikdy nevidel. Ne, ja som sa takto zmazil. Nice. A má tiež už 2-2, ok, tak vyrovnaný. Typek bude mať... Aha, ok. Yes. Tak typečku, ty si môj. Dobre 360 som udelal. No, nakonec, ale. Na to, že typek hraje proste dobre, tak je podľa mňa dobré, jo. Není špatný. O, tak, kamo, to jaký damage mi dal s tou shotgunou? Až moc veľký Čo? S touto zbraňou mi ubral toľko veľa HPek? OK, nejaké podázrevy, ako. Nie, tento typek sa mi nejak nezdal, nepríde mi, že ako... Možno má... No, nemôžem skákať dvakrát viac. Asi má nejaký item, to musí byť item. Netrafil som. Kamo, ja neviem vôbec trafať, to je hrozné. Ne.
Yes, to som jak dal. To som jak dal. Nice. Nice. Ale dobre mi to ide. Zatiaľ všetko robím s týmto knifom, každého zabijam. Pro RPG. Ale nevadí, tak si zoberte RPG. To tak vyhovuje, no. No tak. My prohrám, no. Ja chcem zradiť. Ojojojojoj. Skúsim ho zabiť z RPGčkom, to ma zaujíma, ale... Ja nevím, si to dal. Ja RPGčko... It's the Shotman... Jak? Má podľa mňa málo. Má málo! Ne. Brusky, proč máš? Proč používať RPGčko? Brusky to stále používa. Nemuselo... Ojojojojojojojoj, hlavne klideček, jo, s tým RPGčkom. Nice headshot. Ojoj, no tak to mám prohratý. A to som sa celú dobu snažil, proste RPGčko. Yes. Yes, dal som ho. A máme streak 5. Guys, toto je všetko pre dnešné videjko. Toto videjko som sa snažil robiť trošku delší, polhodinové, tak snaď vám to zase nejak nevadí, že akože nemôže byť trošku menej, alebo neviem. Jak vám vyhovuje? Podľa mňa dlhšie videjka, podľa mňa sú pre vás asi najlepší. Ale keby ste si chceli zahrať, môj nick je Bowsart, keď tak si ma pridajte, môžeme si spolu zahrať Rivals, alebo hociaké iné minihre. Zatiaľ sa maj a krásny deň, ahoj!